ale ja očakávam, že vlastne dôležité bude za mňa mentálna stránka. Tu už nie je o fyzičnosti, tu už nie je ani o tej taktike, až tak by som povedal, ale o maličkostiach, o detailoch, ktoré môže rozhodnúť tento zápas a hlavne kto lepšie zvládne psychickú stránku svoju, hlavne ustrážiť si, nejakým spôsobom neuletieť a sústrediť sa iba na futbal a očakávam, že rozhodnú detaily, takže exponovaný zápas, ale ja si myslím, že sa máme na čo tešiť. Spomenul si mentálnu stránku. Na jednej strane, na domácej strane máme tým, ktorý nehrá už viac ako 2 roky na domácej pôde. Na druhej máme Prešovčanov, ktorí majú na lavičke 4. trénera v aktuálnej sezóne. To asi nie je úplne ideálna situácia, ale predsa len dá sa niečo čítať z tých posledných zápasov, ktoré hovoria viac asi v prospech Prešova. Nielen teda po výsledkovej stránke, ale možno aj po tej hernej. Tak ja som do okolností videl obidve mužstvá, ich posledné zápasy a áno, dá sa trošku čítať, že tá forma Prešovu sa vracia, alebo hlavne ten zvládnutý zápas doma so Skalicou, kde už vtedy hrali o život a dostali druhú šancu dnes. A v priamom súboji si to rozdajú s Komárnom. To je pre nich dobre, že stále to majú vo svojich rukách. Ale či Prešov, či Komárno, obidvaja to majú vo svojich rukách. Nemusia kalkulovať, pozerať na iné výsledky. Proste ako dobre ten zápas, tak to skončí. Takže tá aktuálna forma možno áno, ale na tento jeden zápas sa dokážu určite skoncentrovať aj hráči Komárna a vlastne tým, že hrajú o život, tak ja si myslím, že podajú jeden hlavne oduševnený a kolektívny výkon, ktorý môže v konečnom dôsledku dať šancu zostať v Nikolíne. O tom, že ani Komárno, ani Prešov nezažívajú úplne ideálnu jar, svedčí aj fakt, že počas zimnej prestávky boli oba týmy bližšie k hornej šestke ako k poslednej priečke. Komárno na ňu padlo až pred týmto posledným kolom a Prešov sa na nej prvýkrát ocitol v 3. nadstavbovom kole, takže tomu sa hovorí asi pomalý finish. A toto je zaujímavé, veľmi naozaj. Začala jarná časť a obe mužstvá ešte poškolovali po hornej šestke, že v prípade dobrých výsledkov a tak ďalej. A realita je taká, je polovica mája a hrajú o život obaja. Čiže aj toto je život a toto je futbal. A hlavne tam bola namočená Skalica, ktorá naozaj, Roman Hudec, výbornú prácu robil, dal dokopy super partiu a dnes tiež majú všetko vo svojich rukách a v prípade priaznivého výsledku zostávajú v Nikolige na ďalší ročník. Takže s týmito dvomi mužstvami sme až tak nerátali, ale toto je realita. Skalica ešte pred štartom nadstavbovej časti strácala 5 bodov na Prešov a 6 bodov na Komárno, takže to je zase úplne opačný finish, než sme spomínali v prípade týchto dvoch tímov. Ešte pred úvodným výkopom si zástupcovia Komárna pripomenuli dvojistý zápas vo farbách klubu svojho srdciara, možno už aj legendu klubu Martina Šimka. A vidíme, že na jednej i druhej strane, hovoríme teraz o fanúšikovských sektoroch, to je tuhý súboj a snaha podporiť svoj klub v ceste za záchranou v našej najvyššej súťaži. Samozrejme za to bezprostrednou záchranou, pretože stále hrozí baráž proti Zvoleniu. Hlavným rozhodcom Ivan Kružliak to len podčiarkuje fakt, že ide o veľmi dôležitý zápas. Asistentmi sú Jan Pozor, Dušan Štofík, náhradný Peter Kráľovič a VAR majú pod palcom Marian Rúc s Tomášom Strakom. Predzápasový žreb máme za sebou. Martin Regály spolu s Martinom Šimkom. A delia nás teda už len sekundy od zápasu, ktorý rozhodne o tom, kto v Nikelige v nasledujúcej sezóne nebude. Ešte by som sa vrátil k tým trénerom, ktorý si spomínal, že naozaj najmladší tréneri v lige. Asi v tejto fáze sezóny alebo na takéto zápasy by som očakával nejakého starého barda trénerského alebo špecialistu na vypadnutie, alebo kto už má s tým minimálne skúsenosti. Takže jedna vec je jasná, že po tomto zápase niekto bude, nechcem povedať za hrdinu, ale táto skúsenosť bude pozitívna pre jedného a pre druhého bude negatívna. Takže do tej kariéry im to môže veľa dať aj trénerom. V prípade Komárna ale jeden element, ktorý musíme vyťahnuť, a to duo Jano Novota, Kornel Šaláta na lavičke v pozícii asistentov Nora Cibora. To sú asi veľké skúsenosti. Dôležité mená naozaj, že ten tréner je ako head coach, ale keď má takýchto dvoch pri sebe naozaj, že ktorí prežili v tom futbale a na profesionálnej úrovni to hrali, takže áno, je to veľký support pre neho. Ja ešte doplním, že prvýkrát od sezóny 2012-2013 sa v poslednom kole hrá priamy súboj o vypadnutie. Vtedy to bol Prešov proti Spartaku Trnava. Za kratší koniec ťahal Tatran. Teraz teda Tatran proti Komárnu.
minulých ročníkoch sa na diaľku bojovalo o baráž. Bol to Ružomberok s Trenčínom. No a 2 roky predtým to bol priamy súboj, ale opäť len o barážovú priečku, pretože o vypadávajúcom už sme mali jasno o niečo skôr. A domáci môžu ísť dopredu. Gambajar zahnaný do rohu ihriska. Proti nemu vystupuje Tára Duda, napriek tomu centrovaná lopta, vo vzduchu kráľuje Pavol Bajza. Komárno už poslalo loptu do hry, Mustafič hľadá opäť Bajemiho. Odrazená lopta pre Rudzána a opäť sa tam snaží dostať k zakončeniu Bajemi. Prešov sa potrebuje oslobodiť, čo sa mu nedarí. Šmehil ešte posúva do Monkoša, na Andor Tamáš a Komárno si pýta pokutový kop. Ivan Kružľak ukazuje na rohovú zástavku. Tým kopom komárňanského KFC, Šmehilová právačka priamo do pokutového územia, tam je Šimko. Odrazená lopta na kopačke na Andora Tamáša, Šimon Šmehil bude mať šancu na ďalšiu centrovanú loptu. Šmehilov pás, opäť tam je Martin Šimko, výborný zákrok, Komárno vyhráva 1-0. Ale Mustafič posiela domácich do vedenia. Výborný center, myslím, že to bol Šmehil, dostal druhý pokus a trošku kritika, čo sa týka Prešova, nikto nešiel proti nemu, mal toľko miesta, toľko času, kvalitný center, výborná hlavička, tu si to celé pozrieme ešte raz. Už tá prvá, OK, odrazená, fajn, možno mali viacej vytlačiť, ale teraz nikto nešiel proti nemu. A vidíme toľko miesta, čo mal, výborná hlavička, odrazená, Bajza chytil, ale na dorážku už nemal nárok, to znamená, že defenzíva Bajzovi moc nepomohla. Šimko úplne sám, pri tom zakončení až teraz k nemu vystúpil Tára Duda. Výborný zákrok Bajzu, ale pomoc spoluhráčov v tomto momente neprišla, ale Mustafič s dôležitým gólom. Šimko vystúpil preto dobre, pretože celá tá schéma sa roztrhala, išli von a on bol v nábehu. To znamená, že on mal tú výhodu, že bol v nábehu a tú loptu si výborne našiel. A Mustafiča pochváliť za to, že dosledoval tú loptu. A v podstate nám ten zápas rozbila štandardka, pretože toto je naozaj v jej dozvuku situácia, ktorú je nebezpečenstvom. Tára Duda, tandem, Júria Medvedeva, napokon aj centrovaná lopta, ktorá našla Menicha, výborný Dlubáč! Ani zakončenie Simona sa gólom nekončí, toto bude... Fantastická lopta od Medvedeva, znova trochu viacej mal času, aj dobre zakončenie, od zeme ešte, aby to zrýchlila lopta. Výborný center. Náročná situácia aj pre brankára. Videli sme, že Dlubač Souček a jeho zakončenie na bližšiu žrť tesne minulo bránu a rozvlnilo. Do Monkoš. Nakrátko na Šmehila, tento posiela z prvej, ale toto nebolo ideálne pripravené. Aj preto sa Prešov oslobodil a center do pokutového územia. Tá divácka podpora je veľmi dôležitá. Či už z jednej, či z druhej strany. Ja sa teším, že vlastne tí fanúšikovia nenechali tých svojich hráčov samých, aj keď je nepríjemné počasie, ale dnes sa hrá o veľa a diváci sú s nimi. Ale nemusia si počítať karty z doterajšieho priebehu sezóny, pretože tresty za tie kumulované tresty sa nepresúvajú do baráže. Dlubač teraz podletel centrovanú loptu a vyzerá to tak, že zakončoval jeden z hráčov Prešova. Pre Komárno. Napokon centrovaná lopta od Rudzana najvyššie vyskočil Kristian Bajemi. Ale bol tam offside. Na ich polovici v tejto chvíli aj v pokutovom území a Rudzan pošle loptu do nebezpečných priestorov. Režia si veľmi dobre vyberá Martina Šimka. Napokon rozohrávka nakrátko a centruje Šmehil. A opäť v hlavičkovom zakončení Bajemi, ale toto bol veľmi zlý uhol na to, aby v postavení ale nevyťažil z toho nič. Toto navyše bude podľa všetkého offside. Je to tak Bajemi, mu sa to zdalo až príliš dobre. Neviem teraz, na čo čakal asistent rozhodcu. Masaryk ešte na Römlinga. Jeho pás, ktorý zakončil Saňa, ale len do rukavíc Filipa Dlubáča. A toto v prípade neposúvajú. Boďa. Hrávka na Gambajara, do tandemu beží Rudzán, ktorý to má na svoju silnejšiu nohu a Rudzán páli nad. Ťažká situácia pre neho, išiel možno 40-metrový šprint. Už nepreruší a ten prichádza v tejto chvíli. Štandardná situácia, Dominik Simon. A kopnutá lopta, toto bolo veľmi zlé. Výkop lopta už je v pokutovom území, nemá svojho pána, toto je gól! Martin Regály vyrovnáva v nadstavenom čase a Prešov žije! Aj dnes pripomínam, že remíza
posiela do baráže Prešov a Komárno do druhej najvyššej súťaže. Vidíme rohový kop, súboj. Regáli si dosledoval, výborne si počkal na tú loptu. Vôbec nešiel do súboja, iba čakal, že sa k nemu odrazí a ono tak býva, že tí útočníci a tí žalúdci, ktorí majú v popise strieľanie gólov, že tá lopta, o to ten moment, tá emócia bola ešte silnejšia. Tak sme zvedaví, čo nakreslí VAR. Vo VARe sa pracuje. Pracuje sa tam naozaj intenzívne. Sa určite na celú situáciu pozrieme ešte raz. No, sledujme ešte raz celú tú situáciu. Rohový kop. No, to bude tesné. To bude tesné. Vypäté momenty. Tu vo Vion aréne. Ja si myslím, že krajšie alebo napätejšie vyvrcholenie sme si nemohli prijať. V nastavenom čase gól na 1-1 a preskúmava to VAR a tesná situácia. Dvoj originál z Vion arény. Ešte raz sledujeme celú tú situáciu. Naozaj ten odraz lopty tam bol taký kostrbatý, preto sledujeme Martina Regáliho. No. Tak toto je naozaj výpätý moment. Komárno alebo Prešov. Ako väčšiu zápletku sme si prijať nemohli. Pripíše si Martin Regáli 9. gól v aktuálnej sezóne. Gól, ktorý dá Prešovu šancu na to, aby sa udržal v našej najvyššej súťaži. Samozrejme v baráži so Zvolenom, to pripomínam ešte raz. A situácia sa pochopiteľne sleduje aj na lavičke Tatrana Prešov. Tam bude problém aj od koho išla tá lopta, pretože tam bol spleť hráčov, ak som povedal 6-7 hráčov a veľmi ťažko. Asi teraz rozkľúčujú, že od koho to išlo a postavenie a budú kresliť. Obe mužstvá sú v napätí, čo je absolútne logické. Situácia sa preveruje na oboch lavičkách. Jano Novota, tréner brankárov a jeden z asistentov. Tu sa možno dozvieme, od koho tá lopta išla. Tam bol teč ešte dokonca. Hlavička prešovského hráča, odraz od Ondřeja Rudzana. Myslím, že toto bude na dlhšie, pretože rozkľúčovať, od koho to išlo, je naozaj že veľmi ťažké. A určite je to moment, ktorý dôležitý sa bude moment. prepierať. Samozrejme, dôležitý moment. A no, jedno isté, s rozhodnutím bude veľmi nespokojný jeden z tímov, ktorý to bude, ťažko povedať, naozaj opakované zábery z každého možného uhla. Máme 9 kamier na dnešnom zápase. Takto, že bude smutný niekto po zápase, sme vedeli, už pred zápasom. Ale že v nastavenom čase ešte budeme takto a teraz, že naozaj to je vyvrcholenie, ak sa patrí. Mustafič, po ňom tam bol, myslím, že Volštínsky, následne ešte aj Rudzan. No. Tak určite materiál aj pre rozhodcov vo VARe na tú výučbu smerom do ďalších sezón, pretože toto je naozaj ťažká situácia. Myslím, že už má nejaké, Ivan, rozhodnutie. Offside. A teší sa Komárno. Aká tenká je hranica medzi radosťou a totálnym smútkom. V priamom prenose vidíme, aký vie byť futbal krásny a zároveň krutý. To sú emócie, ktoré naozaj, že nezažívame každý deň alebo každý víkend. Ešte sa nám bude aj žltiť. A hlavne ešte stále nie je koniec zápasu. Myslím, že to bol na začiatku nastaveného času ten rohový. Je to tak, myslím, že 92. minúta, ak som si to správne zapamätal. Žltá karta, myslím, že pre Jana Novotu. Tak asi za to, že pozeral na mobil na lavičke. Ale samozrejme,
vypätá situácia a ešte nie je koniec. Ešte môžeme vidieť nejaké zaujímavé. Ivan Kružďák ukazuje 4 minúty. Ivan sa hýbe veľmi dobre po tom ihrisku a vidíme tuto Ľavačku Martina Regáliho. A vyzerá, že bol relatívne veľký kus, pretože tie offside bývajú na Sihejevová centrovaná lopta, ktorá nevyzerá vôbec márne, ešte tam je Voštínsky, Komárno odkopáva Rudzanom. Rönnings klepol na Tára Dudu, Tára Dudová lopta do ohňa, toto bol pravdepodobne offside sa ňou, aj preto sa nezapojil výraznejšie do tej situácie. Filip Lubáč si pýta koniec a koniec v tejto chvíli prichádza. Prešov zostúpil z Dike ligy a Komárno si zahrá baráž proti Zvolenu. Veľmi vypätý, emočný zápas, hlavne záver zápasu, kedy Komárno naozaj prežilo klinickú smrť po gole Regáliho. Ale potom tie 4 minúty dohralo veľmi dobre, veľmi úmne na superovej polovici a Prešov nepustilo nejaké vyloženej šanci. Samozrejme, vedeli sme, že jedno z mužstiev bude veľmi, veľmi smutné. Sú to Prešovčania, ale za dnešný zápas naozaj snaha obidvoch mužstiev na veľmi ťažkom teréne, ale videli sme veľmi zaujímavý zápas. Smutný aj Stanko Šesta, ktorý sa tu u nás zastavil pozdraviť nás pri rozlúčke. Čo to znamená pre Prešov? Takáto rána po 7 rokoch naspäť v najvyššej súťaži. Spomenuli sme to všetko okolo, nový štadión, výborná fanúšikovská kulisa, ale je z toho zostup. A tu máme hrdinu. Spomínal si, že jeden z najmladších trénerov v našej najvyššej súťaži bude hrdina. Je to Noro Cibor, 30 rokov. Tento chalan je mladší ako ja. Naozaj klobúk dolu pred ním, ako zvládol aj takticky tento zápas dnes, ako pripravil tých hráčov, ako boli namotivovaní, ako plnili tie jeho pokyny. Musíme, teraz plače, ale plače od šťastia. Samozrejme, vedeli sme, že jedni budú plakať od šťastia, druhí od smutku. Prešovčania sú na zemi a sú momentálne hotoví, ale musím povedať, že Prešov nevypadol kvôli tomuto zápasu. Prešov vypadol, je to spravodlivá dlhodobá súťaž. Stretlo sa viacero zlých vecí, vymenili 4 trénerov, už sme to spomínali. Veľa aj zlých manažerských rozhodnutí. Samozrejme, v Prešove si to musia rozobrať a nájsť príčiny a poučiť sa hlavne z toho. A pozývam už aj domáceho trénera Cibora, ktorý prežíva na rozdiel od svojho súpera obrovskú radosť. Pán tréner, tak aký kameň vám padol zo srdca potom ako VAR prišlo toto rozhodnutie, že to bolo offside? V živote som ešte nezažil takéto emócie. A akože, čo mám tomuto povedať úprimne, keď 93. minúta a či neviem, koľka tá minúta bola ani sám a vyhrávate 1-0 a všetko sme prerobili tak, že vyslovene na defenzívu, na defenzívnu organizáciu a jednoznačne na breaky. Už sme nemali alternatívu. Úprimne vám poviem, nemali sme na to alternatívu, že potom z tohto, ako a čo prerobíme, aby sme skorovali ten druhý gól. Takže, nie že kameň, ale neviem, most mi vadol zo srdca. Takže. Ako ste spokojní s tým výkonom chlapcov, nakoľko fungoval ten herný plán, ktorý ste si dnes pripravili? Myslím si, že do tých 65. alebo do 70. minúty bolo to úplne, ale že naozaj všetko podľa plánu, čo sa týka defenzívnej organizácie, aj presu, midbloku, všetko nám fungovalo. Keď sme boli na lopte, presne sme robili to, čo sme chceli, presne sme nabíjali do tých priestorov, takže to fungovalo. A samozrejme od 70. minúty už to bolo viac menej o prechodoch. Hostia už viac boli na lopte, videli sme, že ako striedajú, že dajú tam vyslovene vysokých hráčov a boli sme na to pripravení, museli sme na to reagovať. Aká to bola sezóna z vášho pohľadu? Boli ste pri mužstve, myslím, že ako asistent, tréner Advány odišiel. Ozaj okolo Komárna sa hovorí o tom, že veľa sa nacestujete, že to nie je jednoduché, je to už počas druhej sezóny, tak ako by ste ju možno zhodnotili? Sezóna sa ešte neskončila. Vieme, že aký mančaft na nás čaká útorok. Paradoxom je tam, že tam máme aj nejakých bývalých hráčov. Pán tréner to tam urobil skvelú prácu. Či tam to je Stevie Kubo Silvester, ktorý nastrelil viac než 20 gólov. Nemusím o kvalite rozprávať. Takže sezóna sa pre nás ešte neskončila. Urobili sme obrovský krok preto, aby sme zachránili ligu. A keď niečo musím povedať, tak to je to, že títo chalani zaslúžia ligu. Zaslúžia to, aby hrali v novom štadióne, lebo 2 roky, či 3 roky, či koľko už cestujú. A keď niekto má na to kvalitu, tak tí sú oni. A ďakujem chalanom pre dnešný výkon. Z vášho pohľadu, alebo pre vás osobne, čo to znamená? Lebo aj o tom sa hovorilo, že najmladší tréner v lige, dostali ste takúto dôveru a toto je obrovský úspech.
už len to vyhnutie sa tomu priamému zostupu. Samozrejme som rád, že som dostal takúto šancu, ale treba tu pomenovať aj trénera Radvaniho, lebo 5 rokov sme spolupracovali. To, že sa to celé takto nejak vyvíjalo, OK, dostal som šancu, som rád, že som tu a budem sa snažiť urobiť všetko preto, aby som úspešne dokončil tú prácu, čo sme začali s trénerom Radvaním. Ďakujem pekne, všetko dobre ďalej.